takedy aj o guláši. Juj, ten mám veľmi rád. Taký dobre opapikovaný. Škoda pomyslieť, lebo hneď sa mi slinky zbiehajú. Dobre by bolo sa po niečom obzrieť. Fíha, a to je čo? No toto, či ešte spím a snívam, musím sa poštípať. Jau, ovečka, mňam, mňam, mňam. Pekne potichučky sa k nej priblíži a ovcu schrúmem. Najprv ju a potom ako cukrík baču. No tak pekne do poriadku, Orsanalu. Ha ha ha.